Najväčšie sídlisko Juh v Trenčíne má nové ihrisko pre deti. Mestu ho venovala nadácia Slovenskej sporiteľne a pôvodne asfaltová plocha sa tak zmenila na nepoznanie. No je pekné a veľké, dá sa tu hrať veľa hier. Môžu sa tu hrať veľa hier, futbal, basketbal. Čo ty hrávaš najradšej? Futbal a niekedy aj vybijan. Ja som väčšinou s kamošmi, no a hráme tam futbal. Rôzne druhy športov predviedli deti z okolitých základných a materských škôl. Nechýbal tanec, fitness, ale aj spomínaný futbal. Toto je mladé sídlisko s mladými rodinami, kde je veľa detí. Každá suma, ktorá príde aj z iného zdroja ako z mestského rozpočtu, je dôležitá, takže máme z toho radosť a ja verím, že to bude využívané. Od roku 2010 buduje nadácia multifunkčné ihriská po celom Slovensku. V Trenčíne otvorili už 28. v celkovej sume 50 000 eur. Snažíme sa, aby tie ihriska či na západe, na východe, v strede Slovenska boli v blízkosti základnej školy, prípadne strednej školy, aby skutočne to ihrisko bolo aj cez školské hodiny využívané, ale nie len. Aby skutočne aj tá dospelá populácia mala možnosť trošku aktívne odpočívať po práci. Vieme, že všetci sme hodne unavení, že potrebujeme ten relax vo forme aj aktívneho pohybu. Celkovo loptové hry, nejaká gymnastika sa na tom dá robiť. Veľmi radi to školy využívajú pre školské kluby, že deti sa tu hrajú, naháňajú a to, že sú v uzatvorenom areáli. Multifunkčné ihrisko s umelým trávnikom a tlmiacou podložkou má plochu 600 m2 a je určené teda pre rôzne druhy športu.